Takže čaute ľudia, vás dnes vítam pri ďalšom videu na mojom kanále a konečne je tu videjko po dlhej dobe a dnes to bude z novej série a to z Minecraftového serveru Krtminec. Áno, správne počujete, som na serveri Krtminec, je to server, ktorý sa nedávno založil a ja som sa tu rozhodol hrať. Hrám tu spolu aj s fajn chalanmi a rozhodol som sa vám to, že to budem proste natáčať. Ako prvé by sme mohli začať ukážkou našej bejsky, keďže tento server funguje iba 14 dní, tak za tých 14 dní sme tu prekvapivo stihli dosť veľa. No a ja už, ako vidíte, mám netheriteové brnenie, no ale ja už to nebudem obkecávať, zanechajte like a odber a my už sa poďme vrhnúť do ukážky bejsky. Tuto je vchod, hej, voláme sa, že Ghost Team, lebo sme tu 9 v tomto týme. Ghost Team a teda rovno môžeme ísť donútra. Tuto sme mali ako prvú bejsku, potom sme to prerobili na vlastne skladisko a potom sme z toho plánovali urobiť obchod. Lenže ako vidíte ešte chalani nedorobili niečo a tuto sme mali vesničanov, ktorých presúvame dole, tuto je nether portál. A už sa rovno môžeme vrhnúť na tú zaujímavejšiu časť bejsky. Tuto máme vodné výťahy, hej. Oh my god. Rovno môžeme ísť dole. Je to tu ešte nedorobené, keďže tento server funguje iba krátko. A tuto je naše kráľovstvo, podzemie, tuto máme XP farmu, hej. Tuto máme XP farmu, tuto presúvame vesničanov, preto to je takto zatarasené. Tuto presúvame villagerov, hej, tuto sú. A tuto máme našu XP farmu, tuto máme naše skladisko, kde vlastne si dávame rôzne itemy a tak ďalej. A tuto máme Ghost Team, hej, tuto vidíte, toto je reska, počet členov 9 z 15. A určite tento server je veľmi super, odporúčam vám sem ísť, lebo naozaj je to fantastický server s fantastickou komunitou, je tu výborný admin team, majiteľ je Nunchakin a naozaj stará sa o tento server a je to výborné, je to aj vidieť, vždy sú tu nové updaty a asi takto je všetko nejak k tomuto serveru a teraz sa môžeme vrhnúť opäť k vlastne ukážke našej bejsky a idem vám ukázať farmy. No, čiže tak prvé poschodie farm je tu. Tuto sú také základné malé farmy a také nedorobené ešte, hej, tuto môžete vidieť, tuto na melóny, tuto sa robí ešte ďalšia na melóny. Tuto máme na tekvice, tuto je automatický crafter, lebo toto je na verzii 1.21, tuto máme melón farmu, hej, toto som staval ja. No a ešte máme jedno poschodie, kde sú farmy, ale tam sú už farmy vo veľkom a my sa tam rovno môžeme ísť protnúť, lebo tuto fungujú príkazy. Nice! Vidíte farmy, tam si musíte nastaviť set home, tam kde sa chcete teleportovať a my sa už teleportujeme. No, tuto máme farmy. Máme tu sugarcane, hej, môžete vidieť sugarcane a teraz môžeme ísť po lešení dole. Na druhom poschodí sú tieto tekvice, melóny a teraz poďme sa presunúť úplne dole. Tuto sú mrkvy, toto ešte nie je úplne dole, mrkvy a ešte vlastne zelenina rôzna. Tuto je slime, ktorého no,
Tuto máme ešte farmu na toto, potom sa tu ešte plánujú robiť automatické farmy, tuto je napríklad farma na melóny, ktorá funguje dosť dobrým spôsobom, a keďže pridali vo verzii 1.21 ten automatický crafter, tak tuto si nastavíte, z tej farmy idú sem tieto melóny a z toho, keď chcete vykraftiť melón, iba stísate túto páčku, hej, takto, a potom vám tie melóny vlastne sem výjdu a vy ich tu máte a môžete to obchodovať s vesničanmi. Čiže tento server má rôzne veľa výmožeností. My sa rovno môžeme presunúť na prehliadku spawnu tohto serveru. Čakaj, nejako aha, už ma to tam teleportuje, ok. No, toto je spawn, hej, musí sa mi to načítať. No, načítaj sa, hej. No, tuto je spawn, tuto sa spawnete, keď sa sem vlastne prvýkrát pripojíte. Čiže je to tu veľmi pekne urobené. Tuto máte shopy, toto je taká novinka, ktorú teraz majiteľ pridal aj s buildermi, že vlastne tuto si môžete prenájať stánok, ja tu mám stánok tuto. Hej, tuto mám stánok, Matej 6101. No a vlastne tuto môžete predávať, čo chcete. A ešte tu máme obchod, kde dávate rôzne itemy, ktoré ste získali a môžete ich predať ďalším hráčom. A tu je zrovna nejaký nováčik asi. Nie, toto nie je nováčik. Zrovna nejaký hráč. No a ešte tu máme takú zaujímavú vec, že pridal majiteľ, teda A-Team pridal takú vec, že limitované headky, to je vlastne to, že si môžete zakúpiť nejakú hlavu, proste burger hlavu alebo slovenskú hlavu. Ja vám to hneď ukážem. Idem domov. Hej, idem domov. Hneď vám to ukážem. Dal som si to do Ender chestky. No, mám to v Ender chestke. Rovno ideme k nej. Najeme sa a vlastne tuto sú tie headky, čiže Slovakia. Toto si môžete kúpiť za 550 v takom špeciálnom shope a je to vlastne limitovaná edícia, čiže to do budúcna bude vzácne a môžete to vydražiť za dosť veľa, čiže ja to môžem mať aj na hlave. Môžem to mať aj na hlave. A potom tu mám ešte takúto burger hlavu. No, ale ako ste si už mohli všimnúť, už mám full netherite, hej, čiže už mám tu aj enchanty a to preto, lebo na tomto serveri som teda riadne veľa nahral, ja vám to aj ukážem. Profil, dobre. Aha, mám tu nahratých za 14 dní, 1 deň aj 10 hodín, čož nie je až tak veľa, ale je to dosť času na to, aby ste získali full netherite. Čiže ja si myslím, že k takejto krátkej obchôdzke to bolo všetko. Ešte tuto stavajú chalani ďalšiu miestnosť a po dlhej dobe som natočil videjko, čiže dúfam, že som sa nejako nesekal v rozprávaní a ja si myslím, že to môžeme tuto ukončiť, čiže ešte pekné ukončenie samozrejme môže chýbať, čiže takto. Čiže dúfam, že sa vám videjko páčilo a majte sa, čaute!